poslat na labáky, skôr než ju objednáme, takže... Ale to ako fakt? To ako fakt? A sám som z toho prekvapený. A to viete, že mňa len tak ľahko nič nezaskočí. Dobre, ale nemám vás náhodou nabonzovať do škatule? Do škatule sa už nebonzuje, bonzuje sa elektronicky. Vieš to, pokojne, pokojne, lebo aj tak to tu nikto nedodržiava. Že, Noelko? Dobre, ale počkaj, Hadríš povedala, že všetky vzťahy existujúce pred jej príchodom sú úplne v pohode. No a kto nám dokáže, že to spolu neťaháme už roky? O tom by som snáď niečo vedela, nie? Prajem vám toho, ľubkovia. Diana ťa aspoň nebude uháňať ako ja. To sa ešte uvidí. Tomu ver. A pozor. Tehotná žena s palpitáciami. Mala závrat, sťažuje sa na silné bušenie srdca. Aktuálna akcia 120 za minútu. Plakovo stabilná. A na EKG je sinusová tachykardia. Dobrý deň, ako sa voláte, prosím. Majerová, dobrý deň, pán doktor. Mne sa len trochu zamotala hlava, to bude v poriadku. Dobre, nebojte sa. Závraty sú v tehotenstve úplne bežné, dobre? Ale pozrieme sa pre istotu na to. Môžem ísť s vami, prosím. A vy ste? Manžel. Dobre, jasne, poďte. Gynekológia, teraz ideme.